Přátelé, takže vítam vás pri ďalšom videu. Máme tu aj pasažiera Lavrinku, Kristínku. Ja vyzerám strašne. Takto som sa nejako stal mutantom. Daj si tie uši do tej šiapky, prosím ťa. Napíšte do komentu, či by som nemal vymeniť frajerku. Pretože ona furt má do mňa nejaký problém. Dosť čo mám tu hejterov na tomto kanáli. Všetkých Radky, Ladislavu a neviem ktorých ľudí, ktorí mi tu zbehli od Peťa. A ešte ma aj vlastná žena hejtuje. Takže napíšte do komentu všetci hejteri, to je pre vás pas 2. Mal by som vymeniť frajerku? Ideme sa vybrať na Poustevný. Tam už sme boli s touto kamerou, ale bolo to už dávno a dneska je krásny deň a máme tu Lavrinku a chceme s ňou ísť na nejaký rodinný výlet, takže ideme sa tam pozrieť, čo sa tam zmenilo, čo tam môžeme zažiť v takýto krásny deň letný a tak si to spolu nejako prejdeme aj na tú kamerku. Už sa štveráme, priatelia, hore na Poustevný. Je to krásne, tu je tu krásna príroda, je to fakt vysoko, musím sa pozerať, aká to je nadmorská výška. A ideme si to tu pozrieť, dáme si niečo dobre papať, pôjdeme si prejsť na kolobežkách. Ty kakos, teším sa, konečne sme na výlete po dlhej dobe, pretože Grand Motor Show nám zožrala veľa času a teraz si tu konečne užívame takto rodinka. Lavrinka sa medzičasom vyspala, ako vždycky, ona má ten dar, že sadne do auta a ja to musím až odšoferovať. Keď bude väčšia, bude ona šoferovať a ja budem vzadu spať. V našich zásobách české peniaze, prichádzame na parkovisko. Toto si berem. Čo to je? 20 centovka, ale jaká krásna. No, je to tu akési uspaté, priatelia. Takže komplet full house, priatelia. Úplne plné parkovisko, vidie jedno auto, jedno pustia, takže sme chytili plnku. Tak som zvedavý, kde nájdeme to jedno, čo vyšlo. Zaparkovali sme. Nemôžem si aj okuliare dole, lebo som takýto spuchnutý. Takže ideme si to tu pozrieť, priatelia. Dosť tu ľudia boli nervózni, aj Ujo chudák na rampe. Čo narobí s tým, keď je tu veľa ľudí a každý tam po ňom húka. Takže ale to sme my, takýto národ, dvojnárod. No, tu máme námestičko. Neviem, ako ma bude počuť, pretože docela fúka. Tu máme reštiku a tu nám máme kolobežky. Tak sa ideme opýtať, že koľko to stojí. Počkaj, tu je nejaký ceník. Sú aj nejaké elektrokola, ty kokos. Kolobežky. Jeden kus 200 kečo. 3 avice 220. 250, aha. Ne? Jestli tohle zkuste teda taky aj tu bílou, jo? Hej? Hej. Dobre, tak sme si pojičali kvilby. Vyzeráš ako mimoň. To musím trochu povoliť. Nechceš si dať sop, aby ti tie vlasy nelietali? Slečná influencerka. Zvrkná hlava. Čakáme na Kiku. Ale či ju nepostrážia. Zase si kde dal? U Lavrinke do letu. Nestí, tak to je nič. Ja musím ísť za vami, aby som vás mal v zábere. Počkajte. Takže vyrážame na výlet na kolobežkách. Ja som sa postavil naopak, ako som. Som v opačnom garde. Budem musieť zastaviť. Počkaj, áno, zastav, ja sa musím otočiť. Som v opačnom garde, sa mi zle. To musíš mať ako na boxe, naopak. Dobre, ideme. Ja musím ísť za vás. Na zdravie. Ďakujem. Nejako takto? No.
Dobre som? Hej, však. Hej. Díky. Nahrávame ešte. Tak sme to zišli, priatelia, nejakých 6 km, alebo koľko to bolo? Ďakujeme. Jasne, super. Čo, toľko mi dáš? Aké to bolo? Dobre, až na Dobre. tých ľudí. Čo si sa bala, že ich narazíš? Ešte keď išli bicykle pri nich. Kristinka si išla urobiť vlásky, aby bola zase toto. Ja mám na to taký trik, že... OK, môžeme ísť na lanovku. No aby som nezabudol, tak kolobežky stáli pri 3 kusoch 220 korún na osobu. Pri 2 kusoch je to a jednom 250. Takže sme to zaplatili kartou, dá sa tam platiť aj kartou, takže je to v pohode. No sú takéto sochy vyrobené. Krásne vyrezané do stromov, aj miedvieď. No už sme došli k lanovke. Ideme zistiť, koľko stojí a kde sa to tu kupuje. Dĺžka 1600 metrov. Rástoka je 620 metrov nad morom a polstevny sú 1020, takže ideme tam hore. Ideme si kúpiť lístok. Dospelí stoja 300 korún. 240. Len tam. A junior 220. Bolo vidieť kartu treba, vieš? Nie, už si nestihol. A ešte to... Ešte mi to Som nestihol, už to má 13 rokov. Ďakujeme. Koľko stálo poštovné? 630 korún českých. Dokopy jedna jazda hore, priatelia, 630 korún. Dvaja dospelí a jedno dieťa. Keď ona, neviem, či sa ešte bere ako dieťa. Sa bere ako dieťa. Dvojice na si prijaví jak v škole, keď máme robiť dvojrad. Sa rozpočítajte. Prvý, druhý. Bože, ona je blondína. Máme až tam ďaleko tú kabinku. Kika už je tam. Zatvárajme! Bože môj, nemám rád tieto lanovky. Nemám ich rád. Pozri, lietadlo. No a takto sa štverame. Zavrete bezpečnostnú závoru, ale je to riadna výška, ty vole. Taký no. Čo ti pere? Bože môj!
Prečo zastavujú? Prečo? Bolo mi to tu treba. Nemohol som ísť radšej peši hen tam cez ten krásny les. Nemám rád výšky, nemám rád malé lanovky, ešte tie väčšie v Poľsku celkom dobre znášam, ale tieto krpaté, ktoré tu ešte pamätajú pána prezidenta Gustáva Husáka. Bože môj. A ideme. A díky. Prežili sme to. Čo? Nebol si sa? Nie. Kedy som sa ja bol na lanovke. Počuj, keď som sa pozrela dozadu, tak to bola akože... To bolo dovidenia. Čo to bolo? Výška ako sviňa. Ideme sa najesť? No, takže ideme sa najesť v miestnej reštaurácii. Ja si dám šopský šalát. Daj si halušky. Kika sa už poučila, že v Čechách sa brinzové halušky nejedia. Laurinka si čo dá? Řízek. Řízek? Laurinka je rezňová. Je to moje dieťa, je to vidieť. No, takže typický výlet. Vyzerám hrozne s tým opuchnutým okom. Zase len žerieme. Laurinka, sama zdravá strava, že? No, áno, to je také zdravé. S takýmto krásnym výhľadom. Ako týmto reštauráciám by som ja možno trochu doporučil, aby nerobili toľko smažených vecí, ale aj niečo normálne pre ľudí, čo sa stravujú normálnym spôsobom, ale tak bohužiaľ ten fast food je dneska veľmi obľúbený. No, vývar nás tu moc nepotešil, ten je taký, ako keby bol z osačku urobený. Možno je, čo je? Dúfajme, že ten knedlík to napraví. A vám to ako chutí? Ja som ešte neochutnala, To je. Na tomto sa nič nedá pokaziť. Ideme na ten knedlík. Ten snad napraví reputáciu tej reštaurácie, lebo ten vývar bol fakt hnusný. Slečna mi ho tak pekne nastajlovala, aj keď je ešte málo hodín a už mali posledný. No dobre, dám mu tak 2 mínus. Hej. Tam vedľa v tej reštaurácii, kde sme boli, ten knedlík bol, to si pamätám, taký ako od babky, taký ozaj dobrý. Tam dobre obdaja, no. Toto je vyslovene taký pekne zaobalený street food, ale v reštaurácii tohto dizajnu by som čakal niečo viac. Že už keď idem zvonku, to láka človeka ten dizajn, že to bude kvalitné jedlo tu, ale to všetko také polotovarové.
No priatelia, túto reštauráciu určite na Polstevna moc nedoporučujem. Tu za nami je druhá reštaurácia, v ktorej sme boli minule. To je vo videu, ktoré si môžete pozrieť tu na kanále. Na kanáli a to je ďaleko lepšia reštaurácia, takže ideme si vyšlapať hore na výhliadku. Je tam nejaký pískosviet, Lavrinka? No to lepidlo. Je tu tzv. Pískosviet, tak sa ideme na to pozrieť a sú tu vytvorené také krásne sochy z piesku, priatelia. Pozrite sa na to. Nejaký pán umelec to tu urobil. Šimpán uče Bibi. Sú to šimpanze. A to sú asi zvieratka, vidíš? Krásne, to je fakt z piesku urobené. Divoký pes. To je vykočené, jak to vypadalo předtím. No, rovně má hlavu. To už dosti rozbije. To trzeba ustalić, A s tým małym też? Čo povieš na to? Pekné. Urobila by si aj ty také? Nie, tu se rękę dam, wiesz? Jak to urobia? Rukami. Ale jak to drží tak? No neviem, lebo Vodou. ho trošku rozpadlo. Hej? Však roh nemá hlavu. Takže takéto krásne umelecké diela. Trošku je sila, že je na každom je nejaká reklama nejakej firmy, proste asi, ktorá to platila. Keď na jednej strane tomu chápem a na druhej strane je to také, ja neviem. Trošku by som tie umelecké diela asi oprostil od tej reklamy a radšej to spravil inak. Ale to je už tak. Tu máme ešte nejaké vysvetlivky. Pomaličky blížime k vstupu do chodníku, alebo na chodník v korunách stromov. Sú takéto lavičky, pekný les, letí lietadlo. No a uvidíme, koľko stojí vstup. To môžeš urobiť. To neurobím. Však ty si gymnastka, tak nejakú inú pózu. Čo si povedala? No, že tá Prestaň. natáča, čiže niečo ako fotiť, čiže ja vlastne fotiť nebudem. Tak sme si kúpili vstup na chodník za 850 korún a ideme dovnútra, priatelia. Lavrinka, dám ťa náhodou furika? Kľudne, ale budeš ma musieť viesť až potom úplne hore, hej? Tam sú schody. Nevadí. Dáš tam aj toto? Bože, ty jak to dochuchveš. Kriste, pane chlap. Šibe ti, to už tam nedám. Veď to není odpadkový kôš, tu je kôš. To vyhodím až... Kristušák aj s chlapom. Lavrinka, na budúci víkend, keď pôjdeme na výlet, necháme Kiku doma, hej? Príde za nami v nedeľu. Dobre. Ideme. Takže môžeme ísť. Toto už je výška. No počkaj, keď prídeme hore. A tam máš aj, pozri sa, trampolínu, môžeš ísť aj skákať. Fakt? No. Skočím dolu pri mňa. A je to tu nádherné, priateľe, aj keď je dneska krásny slnečný deň. Kutku nádherné. Není vstup kamerový, aby mi Kika neskočila do reči, takže to je v pohode ešte, že existuje postprodukcia. Je to tu v skutku nádherné, aj keď je krásny deň, ale tu je veľký chládok úplne v tých stromoch, je to tu veľmi príjemné. Dívaj sa, mohol si ma odniesť po tom furiku, dívaj sa, na tých schodoch je toto byč. Odíďte mi z očí, obidve. Odíďte z kamery. Všade tu máte takéto naučné veci pre decka, že si môžu prečítať, aj keď je to v takej výške, že deti tam asi nedovidia.
ale je to... Lavrinka rada číta všetky tieto naučné texty na našich videách. Á, to je nejaký automobilový vyťahneš sa. No však to je Kája. Čo to nepoznám? Len nás učila. Ja chvíľku nemohli. Helenka. Tu rastie Lavrik strom a divaj, na ňom je budka. Aha. Len pre vtačíky. Parádna, že? Krásne to spravili. Tu vidíte taký detský svet, ktorým vlastne deti vedia preliesť rôznymi atrakciami na horné podlažie toho chodníka. Vidíš, deti takto lezú, šikovno. A ja idem. Buď môžeš ísť týmto, Alebo týmto. prelezom, alebo týmto. Toto je logickejšie. No choď, ty prvá. Ty kokos, dívaj, to je moje decko, to je vidieť. To je jak tento, jak opičak. No ja tam s tebou všimne. Tu ja neprejdem. Na mňa tam je malý otvor. Bolo ti vidieť sísky. Čo? Stretneme sa hore, hej? Vidíte ich? Kristinka išla do detskej atrakcie, aby som sa tam nezmestil. Takže ja tu prejdem normálne dookola a počkám ich hore. A tu je takáto húpacia sieť, skakacia. Je to tu veľmi dobre urobené, aj pre tie decká majú atrakcie. Takže ja idem rýchlo hore, aby som ich počkal, babi tam, kde vylezú na tom ďalšom poschodí. Tu je nejaká soška? Táto, vieš, čo sme našli? Čo? Jazdu na bicykli po lane. To ako? Poď. No, tak nejak to vyzerá. Ty kokso, na to musíš ísť. Fuj, ja som bežal hore. Aké to bolo v tom detskom svete? Mal som vám dať kameru. Môžeme cestou dolu. Tak to tuto mám, budeš... Tak ale najprv ja musím ísť do toho oného. Prestaň! Bože, fuj. Ja sa dobrkam. Prestaň! Dubi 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 di, dubi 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 di. Je. Šibeti! Prestaň! Dubi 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 di, dubi dubi. Prestaň! On je šialený. Choď. Už nevládzem. Choď. Choď. Vidíte mi šíbe. Prestaň. Dívaj už, aký si špinavý. Zase na mňa našla nejaké negatívum. Áno. Ja už nevládzem. Som tu minul všetku energiu na rozhojdanie mosta. Ešte nekončím, ja jedu dál. Fuj. Šubidi, dubidi, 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 dubidi. Prestaň, lebo ťa zhodím. Hej, tak ma poď zhodiť. Ešte nejaká zabavná vec.
Kike prestala byť zima, začal sa jej dašťať, potom je bude zase zima. Odtiaľ to štartujú tie bicykle, ale nebudem ma už asi počuť, lebo tu fúka, priatelia. Kúkajte na ten výhľad. To je proste nádhera. By niekto mal rád schody, tak si to môže dať takto po tej rúre až do hora. A keď tam je rak dole. Drevený. Ale je tu fakt nádherný výhľad, priatelia. Fakt naozaj. Dnes je veľmi dobrá viditeľnosť, ani nejako nefúka. Takže je krásne. Je to naozaj chodník v korunách stromov. Tu vidíte celý hrebeň. A tam dole sme boli na kolobežkách. Tunak sú také chill zóny, kde si môžete na slnku sa poopalovať a polebediť si. A už zase fúka vietor, tak ma asi nebude tak úplne dobre počuť. No a vidíme úplne hore, tam je taký sklenený balkón, na ktorom sa všetci fotia. Je to taký obľúbený spot fotografov a turistov. Postupne sa nám otvára už krajina. Je to v skutku nádherné. Na zdravie. No a ešte na šťastie. A tretie bude na Poldeci. Tam je nejaký vysielač. Tu je nejaká gula, tam je nejaký bar, myslím, že. A už ide naspäť ten bike, na ktorom môžete ísť. Takže ten bicykel na lane musíme niekoho presvedčiť, aby šiel, aby sme to natočili, aby ste videli aj túto atrakciu. Stojí to 200 korún českých. Ale je to tu dobre urobené, že je to vlastne bezbariérové. Čiže môžete sem hore výjsť aj kočárom. Ja už idem. Ideš sa tam odfotiť? Všetci, nie? Ja sa bojím, rýchlo. Čo ti pere? To nie je nič, keď sa nedívaš dole. Len sa nesmieš dívať dole. Aj keď sa dívaš dole, nič to nie. Bude to vidieť? Tam je ten rak vidno, dívajte. Tam je ten rak. Dajte sír. Takže sme tam. Tam je ten rak, vidíte? Ja nie. Keby som teraz podskočil? Nie. Ja môžem? Poďme všetci. A takto máme chill. Priateľovia. S Lavrinkou sme. Úplne sme sa vychillovali. Dobre teda. Takže sme si počillovali na vakoch. Ideme pomaličky dole, ideme Kristinku prehovoriť, aby išla na ten bike na lane. Čož tu je nová atrakcia, o ktorej som nevedel. Ja sa bojím. Tak tatina pôjdeme popredu. Nemáš sa čoho, však si videla tetu, jak išla. No. Tak jo. Chceš poprosit tady na váhu? Môžem sa ja potom odvážiť? Můžete samozřejmě. Kolik pade? Čo už máš cez 50, mala by si zo sebu čosi robiť. Dáme na 50. No to je oblečenie. Hola tu keď ju vážim má pod 50. Prosím, tady poprosím. To bude číslo. Tak na 80. No, 90, no. No tak. To nemôže mať 100 kg. Tak ty to máte niečo vážia. To je moc. Se říká, že kamera přidává 10 kg. Fakt? Fakt je to pravda? Maťušek, jo.
100 kg. Dnešní 37,75. To podpíšeš, keby si sa zabila, vieš, až je to všetko v poradku. Áno, tak. Či s tým souhlasíte? Že ste s tým v pohode proste, no. V pohode, na silu sme ju sem dali. Kvôli kontentu. Tak jo, poďte. Nie som s tým pohode. Otočte sa nejakú do botušku. Takto? Áno. Super, otočte sa zase zpátky na mne. Makej! Chceš barevnej, tak makej. To myslím, že bude trocha rýchlejšie. Takže Kristinka nám ukázala jazdu na bicykli po lane ako medveď v cirkuse a ideme už zase, kráčame pomaličky späť, takže toto je veľmi pekné miesto. Všade sú tu porobené budky pre vtáčikov, čo ceníme ľudí, ktorí to tu spravujú, vidieť, že to tu má pána, že sa tu o to niekto stará. Hej. Takže je to veľmi príjemné miesto, určite sa sem oplatí ísť. Až na to stravovanie, no tam v tej reštike to bola fakt bieda, akože ešte, že som si dal len tú jednu buchtu, lebo už vlastne ďalšiu nemali a ten vývar bol fakt hnus. Takže možno to napravíme ešte v nejakej inej reštike. Do toho aj s tým okom krivým musím napínať svaly, aby mal Láďo o čom písať. Dali sme si tu, Kika chcela palacinky. A nemajú, lebo však majú tu borúvkové knedlíky, ale ani tie nemajú, ani vedľa ich nemali, takže to jedno z tých tradičných jedál tu nemajú. Ja sa si dal gulášovú polievku, ochutnáme, ináč je to nádherný interiér tej reštaurácie, bol som tu niekoľkokrát a nikdy som nebol vnútri. A Lavrinka si s Kikou dali zmrzlinový pohár. Ideme si napraviť reputáciu z vedľajšej reštaurácie. Paradoxne v tejto reštaurácii nemajú tie knedlíky, ale ochutnáme pravú zabíjačkovú gulášovú polievku. Tak toto je gulášová polievka, priatelia. To je vidieť, toto je taká klasická reštaurácia, ktoré asi ešte dbajú na to, aby to bolo OK. Ochutnáme aj chlebík, aký je. Výborný, toto je ono. Polievka bola fakt výborná. Babi si tu pochutnávajú na zmrzlinovom pohári. A my už pomaly opustíme toto krásne miesto a pôjdeme si oddychnúť trošku domov. No přátelé, takže odchádzame z tejto destinácie Poustevny alebo Stezka Valašská by som to nazval. Ak sa vám toto video páčilo, určite ma poteší, keď dáte lajčík, odberík a keď tu dáte nejaký komentík, čo by sme mohli na budúce natočiť. Takže vám prajem všetko dobré a my ideme domov oddychovať a zajtra do práce. Práve nás obehli dvaja blázni na bicykloch. OK, však každý máme inú radosť.